vidíš, Ivka, ty mám na rozume, prosím. Len v zdravom tele môžu piť, zdravý duch je v zdravom tele môžu piť. Len v zdravom tele môžu piť, zdravý duch je v zdravom tele môžu piť. Kto sa pridá, môže hneď, a každý si môže nájsť správnu hru a v správny čas. Ale ešte predtým, než sa slávnostne rozlúčia, priestormi materskej školky si ešte tento krásny štvrtkový májový deň spolu zacvičia, zasúťažia, aby naozaj odchádzali na prázdniny s krásnym pocitom a v hlavičke nabité krásne spomienky, na ktoré si budú spomínať, ako dobre, super nám bolo v materskej škôlke. Aj vás, mladších kamarátov, srdečne vítam na tej dnešnej olympiáde. Čítam. Sľubujem, že budem súťažiť podľa určených pravidiel. Všetky sľubujeme! Sľubujeme! Super! Miško, koľkokrát si trafil? Jedenkrát! To ďalej poď a ty poď ešte ďalej kúsok, buďte tam za tú čiaru, on potom sa nemôže rozohnať poriadne, dobre. Prvý si už trafil. Výborné, aj druhý. Ďalší, pekne počúta. Tam, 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 a trav. Zamier. Super. Jeden, ďalší. Ďalej. Až no, skoro bolo dobre. No, Maťo, ty skokám. No, ešte raz. Hauči, poď. Hauči, skúmaj ďalej. Raz, dva, šup. Dobre. No, ešte raz. Všetci? Áno. Kto mal túto čiaročku? Ja. Maťo Martinec. Takže to dáme. Zatiaľ. Yeah.
Zamávame Ujovi, zakývame. Maťo, to tam si zavrátom. Čiže plavavke bude, rucho do rucho. Keď po vode pláva, hojda sa jej hlava. Ponorka. To, no, ponorka to môže byť, ale tá je skôr pod vodou. A čo je aj pod vodou, aj nad vodou? Rybička. To není živé. Vozí to aj ľudí. Na tom mori alebo na ten... Loď, super! Máme jednu čiarku, dievčance. Vrčí, ale nezabíja. Nie je preto pes. Hučí, ale nešelestí. Nie je teda les. Po rovinách vrško hlozí. Na hlady. No vy to viete ešte skoro, ako to ja dočítam. Super! Štvrtá hada. Každé družstvo jedno po druhém. Poprosím. Sem. Chýba mi M-ka Michaliková. Čúvajte. Počúvajte. Počúvajte. Vybehnete, obehnete, neobehnete. Pozerajte, čo budete robiť.
svoju metu, zoberiete štipec, budete utekať. Jeden štipec zoberiete. Aký farby? Dáte štipec sem a vyštartuje druhý. To bude vaša úloha. Ja poprosím pani učiteľky, aby držali myštičky. A tam to bude všetky dobre? Oni sa budú striedať stále domov. Nie, jeden! Iba jeden štipec môžete zoberieť. Iba jeden zoberieť. Budem kričať do dvoch. Ale keby ste sa postavili za svoje značky, najradosnejší okamih dnešného dňa, musím vám povedať, že my všetci, aj vaše pani učiteľky, sme na vás nesmierne hrdí, lebo zvládli ste to na jednotku bravúrne. Ste veľmi šikovní, čo sa týka telesnej stránky, no a tie hádanky ste uhádli ešte skorej, ako som ich dokázala dočítať. No a ja teraz už odovzdávam slovo Ujovi Jozefovi, ktorý slávnostne vyhodnotí a odovzdá olympiády. No a ako býva vždycky dobrým zvykom, tak na záver odovzdávame všetkým zlaté medaily a takisto odovzdávame aj sladkosti, aby ste si naplnili tú energiu, ktorú ste tu na vynaložili. Tie sladkosti sú vďaka sladkovolite, zapevajú sedúku a mikrofón pani riaditeľke, ktorá bude čítať. A ja budem... Počkaj. Jasné, počkáme, to je to najmenej. A ocenenia podľa jednotlivých družstiev, nech sa páči. Ďakujem pekne, keďže sme už len mladé a krásne a oči sa nám pokazili, takže dovolte. Musím takto. Takže, detská športová olympiáda, včielky, ktoré sú včielky, ideme. Miško Muha, nech sa páči. Matúško Richňovský, nech sa páči. Hauči. Jazyk by sa mi zapietol, prepáč. Veľký potles. Máme u vás potenciálnych futbalistov. Puklová Evka, nech sa páči. Evi, poď k nám. Takisto aj Puklová Hanka, poprosím. Aj Pavlová Hanka. Mahužila, nebojte sa. Aj Uranová Natálka. Matko Lašovský. Dobre. Družba Svetlušiek, Svetlušky, Jakub Kokáška, Jakub Agareky, Vilka Duchajová, nech sa páči. Vivi, kde si, nech sa páči. Anka Kováčová, ako druhá v poradí. Výborne, veľký pokles. Hurá! Hurá!
55 rok, poprosím toho krásneho chlapca, ktorý nám zapálil olympijský oheň, aby prišiel sem ku mne. Takisto aj televízii Panorama, kde srdečne ďakujem redaktorovi, ktorý prišiel dneska a vaše úžasné výkony nasnímal. A možno si vás niekto ďalej všimne. Bližšie sa posunte, Soniečka, posunte sa bližšie. Tu sa postaví, Mirka sa postaví, Natálku nevidno. Natálka postavila. No. Všetkým sa ešte ťa. Ajte, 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 aj